Aj keď to podľa počasia nevypadá, už niekoľko dní tu máme jar. A možno práve preto sa deti zo základnej školy rozhodli konečne vyhnať zimu tradičným upálením moreny. No, zorganizovali sme vynášanie moreny, je to už 6. rok. Aj s Maticou Slovenskou to vlastne organizujeme, prvý stupeň základnej školy. Dneska sa zapojilo naozaj celý prvý stupeň, takže nás bolo naozaj veľa. A chceme, aby tie deti udržiavali tradície, aby nezabudli, ako sa volá, kedy robili vynášanie moreny. Je to vlastne výmysel pani učiteľky Cajzolovej, ale keďže nie je tu, takže som jej zástupkyňa teraz. Takže sme sa takto snažili trošku si pripomenúť tradície a učíme deti aj tým ľudovým tradíciám, aby nezabudli. Už od rána sa školou z každej triedy ozývali pesničky a básničky, ktoré si potom ešte na nádvorí precvičovali všetci spoločne. Potom sa deti spoločne aj s Morenou vybrali ulicami mesta na námestie, kde ich už čakali malí škôlkári. Tu si potom všetci nacvičené pesničky spolu zaspievali. Teraz sme sa dohodli, že každý ročník bude aj inú pesničku spievať. Čiže od rána dneska bolo v škole veselo, lebo z každej triedy sa ozývala iná pieseň. Pretože keď to bolo tak, že boli všetci spolu, tak toto bolo také krajšie, si myslím, že každá trieda mala svoju pesničku, svoju obľúbenú a tak sa rozlúčili s tou morenou. No a prišlo to hlavné z celého dňa, na čo sa deti tešili. Upálenie moreny. Pani učiteľka aj s dvomi pomocníčkami morenu vyzliekli a za skandovania detí podpálili a hodili do Klakovského potoka. Aby odišla zima a prišlo teplo a jar a leto. No a tá morena to zariadi? Áno. Spálili sme z morenu, lebo aby prišlo leto. Lebo zima není dobrá, lebo potom nám je zima a mrznú nám ruky, je nám strašná zima. Tým, že nám aj slniečko svietilo, tak bolo tak veselo a boli už deti pripravené, už čakali, kedy bude vynášanie moreny, už sa tešili, kedy zhorí a aby už prišla konečne po tej strašne dlhej zime jar, aby bolo teplejšie, lebo sa nevieme dočkať tej jary.